Základná organizácia Slovenského zväzu včelárov a mesto Stropkov zorganizovalo v kultúrnom stredisku v Stropkove už v poradí 9. ročník Stropkovských dní medu. Počas dvoch dní bol pripravený bohatý program. Jeho súčasťou bolo i vyhodnotenie vytvárnej súťaže pod názvom Včely a včelári očami detí, či prezentácia včelých produktov. Nechýbali ani viaceré poučné prednášky. Jedným z prednášajúcich bol ich hlavný organizátor Gabriel Fočko, predseda základnej organizácie Slovenského zväzu včelárov v Stropkove. Vyhodnocoval sa i najkrajší medovník a najlepší med v okrese Stropkov. Počas dvoch kní bol zabezpečený predaj včelých produktov a včelárskych potrieb. Navštevníci si mohli zakúpiť med, propolis, peľové semienka a ochutnať rôzne druhy medu, medoviny a včelých produktov. Počas 9. ročníka prebehla i prezentácia knihy autorky Chryzmatu Limovej pod názvom Praktická apiterapia spojená s prednáškou o apiterapii, teda liečení včelými produktmi. Na podujeti boli prítomní i včelári z Poľska, Maďarska či Ukrajiny. Počas soboty prebehol i podpis dohody medzi regionálnou zložkou Slovenského zväzu včelárov Prešovského kraja, ktorej predsedom je Gabriel Fočko a krosnianským vojvodstvom o spolupráci s ukrajinským mestom Mukačov